Ako povieš? Ďakujem. Tátko nám treba. Servítku asi. No dobre, super. Okay. Alebo vodičku, ak bude smedná. Máme doma. Dobre. Poďme na trokom, ale príjemný dobrý deň nám všetkým želám. Dúfam, že sa so všetkými počujeme. Ja by som vás veľmi pekne chcela v mene mesta Žarnovica privítať na tomto podujatí Piknik s mamou, ktorý sme pripravili v spoluorganizácii s neziskovou organizáciou Stefany. Vlastne sme sa tu stretli aj na takom otvorení chillout zóny a veľmi nám vyšlo aj počasie. Keď budete mať náladu, tak si môžete s Dominikou vytvoriť rôzne odkazy pre maminu a sú pripravené pre vás tvorivé aktivity. Keď budete mať chuť, tak je tu pri vás pripravený piknik a môžete sa pohostiť, kávičku si dať, ovocie, pečivko, naozaj samostatne, kto bude mať chuť, prídite. Na tráve sú prichystané také športové aktivity, môžete sa tam zahrať. A už len ostáva, aby ste mali teda dobrú náladu a aby sme si to teda príjemne posedeli. A pri tejto príležitosti by som ja chcela ešte poprosiť zástupkyne z neziskovej organizácie Stefany, ktorí nám otvoria workout zónu. Možno by bolo fajn, keby sme sa všetci k tej workout zóne tak nejako symbolicky presunuli. A ja chcem. Múra, pozri. Aha, ja idem rýchlo utekať. Ďaký uja. A teraz si sa krúti, tancu. No, trošku naopak, ale áno, dobre si to skoro dala. Tak presne. Pozri, toto prilepíme sem. Dobre? Ja som ho prídla skoro. Je ti barborka harmoniku? Ja takéto harmoniku. Dobre? Kresliť? Mhm. Nakresliť ocina. Musím vás zobrať kuklu. To dievčatá, vy ako s dielkom? Vynikajúce. Nie je tá páska, čo tu polepí? Nám to polepí, dobre? Ja si to urobím. Ja kameru je.
Môžeme si urobiť aj toto, aj tu. No počkaj, ty si zase moc hrnú, počkaj. Barborka. Daj tu sa. Tak nakreslí a vystri. Anička, vystrihnem aj tebe? Žiadnu, mám hranka. Potom ti zavolám, hej? Daj pekne ruku. Dobre, no čau. Najprv Hankinu a teraz dáme Adamko. Adamko, daj ruku, daj. Tak. Dáme tak. Chceš to takto? Aj. Chceš to prosíme? Patrebujem nožný. No, nemám. Jedna. Dobre, pro Adamkovi vystrihneme. Ukazil sa nám auto. Tak sa je chodil pýtať, či môj čapu si tam. Ja chcem ísť. No, kde? Ja chcem ísť. No poď, skočíme na tento ešte, poď. 3, 4, no poď. Nepozeraj sa tam a nemusíš sa hamiť, poď. Dobrý deň. Poď. Ona tam išla. Ja tam mám pod kontrolou. Máma pod kontrolou, presne. Dobre to má zariadenie. Nášom tu ti nebude vidno to miesto. No dobre, tak poďme na to. Všetko, začneme tie skoro.
Ja to ešte neviem s tým robiť. Nevadí, naučíš sa, treba vyskúšať. Kriedy sú tu, môžete si kresliť, páči. Ako to vie? Biele, páči. Sa učím. Nové. Môže? Jaj. Preto chodí. No aby, lebo túto, lebo tak škol ako chodcev, ako cílku študíš, že? Nie. Poďte sem a musí to byť poriadne natiahnuté. Počkaj. Ale nie je tak vysoko, potom tam neviem ísť. Tieto preska, dajte si trošku bližšie nožky, tak normálne, prirodzene, tak. Tieto preskoči, dajte na kolena, tak trošku ďal. Počkaj, koľkokrát? Poď, raz, dva, tri, štyri. Počkaj, neviem. Počkaj, poď, ty skákaš. Počkaj, musíte sa to dať petom najprv. Ku kolenám, Katka. Počkaj, poď na bok. Počkaj, Hanka cvičí teraz. Cvičí, cvičí. Hanka cvič. Raz. A nevidno ti tváričky. Tak, a krútiš sa. Bicykluje dievčatko, pozri, ako je rýchlo. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, cvičí. A drž sa. Drž sa, ešte. A ja. Aj. Boh. A to. Na jednej ruke. Utíka! Hej, je to tu fajn, môžete prísť, ak sa chystáte. Neviem. Hovorím, môžete tam byť hodinu, dve, alebo aj tie jedine. No, ako to bude tak, akože má. Mami, poď sem! Počkaj. Lís. Líse? Maminka. No. Co si myslela, že toto je i a toto? Jej, mamino. Okay. Vyzerá? Hej. Ja dávam na miesto bodky srdiečko. Napríklad raz som dala na miesto. A ja som... A toto bolo akože i. Mala som tam dať i. A vieš, čo som...